Dáš mi, čo si? Sperma. Kúkni si tie fotky, kámo. Idem si pozrieť fotky spermatu. Názor? Pozri si, kámo. Upískneš si. Počka, to je... Bez To čo je? To je mývne, to nemôže byť antikokot. Retail. Last A. Op. You smoke, bro. Short tu. Kam, ale to je... What now? Up je jeden. Je to Bčko. Simbo. Bobby. To je ten, čo mal málo. Bench, bench. bench? Neverím mu. Je tam. Jak tam prešiel? Side, side. Default. Take it. Short. No, už Amazon short. Aha. Jedla celkom zjedla. Jedla, kámo, za behu hlavy. Preventívne to tam padlo. Tak mi ušla myška. Ja som za ním a on zabije mňa? Ty kokot, prečo to nemohlo vybuchnúť? Ty kokot, ne, piči. Nevím, Gregor, no. Ale povedz, Aspoň vám ukážem ten flash. Gregor, ja mám že technickú otázku na teba, môžem? A? Prečo si kúpil jedno hečko? Poď, jebem ty! Kokot vy! Do piče! Ty kokot skurvený! Vyjebaný zmrd! Be careful, damn you! Späť. Ale vyhrali sme kolo, takže... Yeah, you can try it, you can try it. With your little dick, you can even penetrate my ass. Dvaja tam stoja. Mamo, to čo je? Tebe jebe, kámo, s Glockom mu mierim na hlavu. 3 strely, nič. A plantujeme. Plantujeme venku. Keď zabijem ešte jedného, tak budem zabanovaný. Nervózni sú všetci. Na CT. Do piči! Drony. Dobre, teraz sa budem snažiť byť kľudný, aby sa moje dieťa ma nebálo. Hej. Oh. Пачка первая, долбоёб! Охуеть, расстрелять, блядь. Fuck up when I play! Плюс ты не ставишь, блядь. Ty kokot, vytrtkaný, skurvený ukrajinský kotan na front, ty kokot, zdochnúť, vyjebaný smrť skurvený. Идёт. Dojebaný, skurvený kokot, tam chod zdochnúť za svoju krajinu, ty pičus. Jebaný, had, kokot. Tak ma nastalo, že som si ani inak.
Oh! Dexter? Je on? Je, ale nej. 62. Dobrá fotka. Som sa fotil včera z prche. Je to počuť, či nie? Videla to. Jo. Boha, Prečo mám zasa bombu do piči? Choďte už do kokota s bombami, kurva. Mám bombu. Do piči, každé jedno Hlavne kolo mám pletič. bombu. Svačinka, ty kokot. Tretí jeden Ačko. Heaven alebo na side nevíc. Ačko blenduje. Nečakal. Je potom v garáži a pečko. Ale to je Agar. Gregorové, ono má krivú hlavu, im to neber. Môže byť. Ide tebe? Iba... Normálne Lemonkovi nevedia dať hlavu. Normálne do nohok ti stredajú. Mne dajú jednotku. Ty kokot, kúkaš do ňoho, kúkaj na ňoho, ty boho. Gregor, ale aj ty na nich pozeráš, musíš aj strieľať. Disconnector. Tam hore je. Videl som. Normálne ma trhlo. Som preklikol, ale už si tam sa- škubal. Si sa zaprel nohami. No kámo. Ide ti On neumře. Ale Kamo, to má nejvíc šťastný tady tenhle. Vydával som senzitivitu kusok, keď som videl, ako ho naháňaš. Tak si myslíš, že na vesmír sa akože dal do rovnováhy? Náhoda. Že bude zítra 7 prejebu jako? Ale teda nepôjdem toľko Teraz sa vyhrať. nebude hrať. Longren. Nevidím nič. Ty Dexty má skoro stejný rang jak já, a co ti jde? Ale iba na Dexty papieri. predvčerom si Papieri. mal. Online, ukáž? Jo, hlavu. Hlavu zu mě. Je tam začupený, jak na záchode. Som sa dostal. Bylo to bolestivý. Bylo to bolestivý. Díky za hry a třeba někdy. Čautě. Jo, děkujem. čau, čau. Čauko. Back to the kitchen. Já jsem zjistil až po první hře, že to je baba. Ja tiež v polovici Inferna. Že... Jak se prořekla, že jsem chtěla nebo něco, tak jsem zjistil, že to je žena teprve. Dexty mi napísal, že chlap či žena. Já jsem taky chtěl napsat, no. Meet. Looking to play, ukáž, co tady mám já. Mršná 13. No nic. Potok. Mršná 13. Mršina. Baz rakeťák, pojďme. Já mám si kojišku. Zmidu nič, posledný muzik. No nie, kámo! Miru nič. Trhlo ťa? Čo ti jebe? Pôjdem do 10. Nezlákol som sa vôbec.
Roman, mám sa pýtať? Si myslím, že to nikto nevidel? Firebox. Ja, hneď za smokom. Tu, ne? Jo, je pořád. Hej! Boha, ja som ho nevidel potom už. Behu zase. Tak poďme to Ačko. Jungle, kamoško. Auto? Neslyším nic. A tak někde přijdu. Z konu nastřílel. Od paláce možná, pozor. Můžeš ti hodit dáka, jestli chceš. Pôjde. Pošetri. Zbytočne. Konektor. Konektor. Myslíš, že dostal surprise? Ano. Jeden last B upy. Už je u auta. Nice. Egy Hadd emlékeztesselek arra, hogy mekkora potenciál rejtőzik benned. Erős vagy és kitartasz a legvégsőkig, mert nem mindegy, hogy felmész a bakonyba a tanyához, vagy elmész a takonyba a banyához.